Ahojte, vítam vás na ďalšom pokračovaní našich online kurzov módy. Témou dnešného videa bude ušitie drobného predmetu. Naozaj niečo, čo zvládnu aj začiatočníci, prípadne tí, ktorí so šitím zatiaľ nemajú nejaké bohaté skúsenosti, respektíve skoro žiadne. Budeme šiť čelenku, takže témou dnešného videa je, ako ušiť čelenku. Budeme pracovať so zvyškovými materiálmi, takže pokiaľ ste podľa týchto videí v minulosti niekedy niečo ušili, som si istá, že vám ostali nejaké kúsky látok, tak nech to nehádžete do koša, naozaj nech viete, ako spracovať aj ozaj do posledného kúsku a urobiť tak zároveň niečo milé pre seba alebo teda potešiť niekoho iného. Takže tému poznáte, šite bude obzvlášť rýchle, veľmi jednoduché, žiadne overlocky, nič zložité nepotrebujete. No a látky, ako viete, tak látky nám vždy venuje do videí značka Takoj, takže s nimi budem pracovať aj teraz, pretože mi pár kúskov ostalo. Takže linky vám nechám na tieto látky takisto dole pod videom, rovnako tak, ak by ste chceli podobný alebo rovnaký šiaci stroj, aký budem používať, ja tiež si nájdete odkaz dole pod videom. Toľko som chcela, poďte, ideme to ušiť. Takže dnešným projektom bude čelenka, bude vyzerať nejako takto. No a na zhotovenie budete potrebovať samozrejme pár dielikov. Nemusíte nutne mať strihové šablóny, ale nech máte nejakú predstavu o dĺžkach a šírkach, tak vám to ukážem takto. Takže potrebujete dvakrát vlastne túto dlhšiu časť. To bude vlastne táto záležitosť, ktorá sa bude prehýnať a ďalšia bude tu. Takže je to širšie. No ja som dávala šírku 5 cm plus teda cm vlastne švíkový prídavok a na krajoch som si nechala 1,5 cm. Moja dĺžka bez švíkových prídavkov je 39 cm, to vidíte tu. Potom ale ešte potrebujete vlastne kúsok tuto na záležitosť vlastne zabalenia tej gumičky. Takže tam rátame, že keď sa pozriete, gumka je u mňa vlastne dlhá takto, ale tým, že sa bude naťahovať, potrebujem mať samozrejme ten obal alebo návlek na gumku trošku dlhší. Takže vlastne až potiaľto, s tým, že dĺžka teda celková bez tých prídavkov je 28 cm a šírka, moja šírka gumky sú 2 cm, ale nech sa mi to ľahšie navlieka, tak som si radšej dala 2,2. Vy možno, že budete mať nejakú inú šírku, ja mám teda 2 cm, takže trošku väčší je ten rozmer. No a potrebovala by som, aby sme toto teda hodili do látky. Teda našpendlite na nejaký zvyšok, ktorý vám ostal. Tento diel potrebujeme vidieť dvakrát a tento nám stačí jedenkrát. Ešte som vám zabudla povedať dĺžku gumičky, takže u mňa je gumka dlhá 19 cm aj so všetkými prídavkami. Tak si ešte prosím strihnite, toľko sme šili pomocou gumičiek, že naozaj nejaký zvyšok doma určite máte. 19 cm. No a keď budeme mať vlastne vystrihnuté z látky všetky tie diely, tak ich budeme prešívať po týchto dlhších stranách. Takže všetko to budem potrebovať otočiť lícom k lícu. Príklad takto, líce k lícu, pekná na peknú stranu. A dajte si pár špendlíkov. Takže takto, keď to budete mať našpendlené, tak to celé prešite rovným priamým stehom a zapošívajte na začiatku aj na koncoch. Takto teda celé pekne ušijeme s tým, že steh teda opäť je rovný priamy. Ja používam číslo 1. Dajte si pozor na nastavenie vlastne pnutia niti. Dĺžka stehu je 2,5 mm. Šite rovno, pekne cm od kraja a zapošite. No a takto to zopakujte aj na tých dlhších stranách, teda častiach. Dobre, a keď máte teda všetky tie tri časti prešité, alebo teda zošité, tak to celé rozžehlite a budeme tam ďalej navliekať gumku a prevezovať ich. Dobre, takže takto by mali vlastne vyzerať tie vaše diely po zažehlení. Tuto vidíte pekne z líca. A jednu aj druhú časť, no a to šitie vám beží takto na stred. Takže keď aj toto otočím, tak vlastne ten celý švíkový prídavok a vlastne tie stehy mám tuto na stred. No, to čo ešte potrebujeme je vlastne spracovať ten návlek alebo obal na gumku. Čo som urobila ja je, že som zostrihla trošku z tej šírky švíkových prídavkov, takže uvidíte, že je to trošku užšie. No a nech vám ukážem, ako to dostať na druhú stranu. Zoberiete si zatvárací špendlík, zapichnete niekde do kraja tej látky a len celú tú zicherku takto pomaly budete vlastne pretláčať cez ten tunel. To isté som urobila aj s týmito dlhšími časťami. Potom sa to akurát rozžehlilo takto na plocho a vlastne hotovo.
No a čo vlastne chceme spraviť, je dostať túto gumku sem dovnútra. Takže znova si zoberieme zícherku, zapichnete. A normálne to tam proste vrazíte. Tuto tento kraj si prichyťte nejakým špendlíkom. Nech vám to neujde, nech tá gumička sa vám nevtiahne dovnútra. No a celé to akurát pekne rozdistribujte ten materiál po celej tej dĺžke. Tu zicherka môže ísť preč. No a to isté aj na tom druhom konci. Tiež si tam dajte jeden špendlík, nech to radšej drží. No a keď chcete, tak si pomocne môžete prešiť vlastne túto jednu aj druhú stranu na tom kraji, aby sme mohli dať špendlíky preč. Keď nechcete, kľudne tam tie špendlíky nechajte. Lebo v ďalšom kroku budeme vlastne pracovať s týmito dlhšími časťami. Toto chytíte a preložíte. A tú druhú do toho akurát suniete. A tiež ju takto preložíte. Toto chcete vidieť. Len zoberiete vlastne celú túto záležitosť. A pekne dáte kraj týchto dvoch kúskov. Dávajte si pozor, aby to šitie vám bežalo tuto vnútri. Tu aj tu. Že len nech máte krásne tie časti z jednej aj z druhej strany. Celú tú gumičku v tom obale položíte na stred tých dielikov a len to zatočíte smerom tie kraje na tú gumičku. Takže takto nejako. A tiež si tam dajte alebo špendlík, alebo to už nejako prichyťte. Tam dám špendlík. A to isté zopakujete aj tu, na tej druhej strane. Tiež si to najprv chytíte, obidva tie kusy dokopy. A potom zoberiete tú gumku a akurát ju umiestnite na stred tých dielov. A potom z jednej strany zatočíte smerom na gumičku a aj z druhej strany zatočíte smerom na gumičku k stredom. No a prišpendlíte. Že mali by ste vidieť niečo, čo bude vyzerať takto. Tuto budeme prešívať, vlastne celý ten sandwich, čo sme s tým urobili. A to isté aj na tej druhej strane. Klasickým rovným priamým stehom. Nezabudnite to poriadne zapošiť, lebo to budú dosť namáhané miesta. Tak nech nám to drží. Tak len nech vidíte pred tým šitím ešte raz pre istotu. Tuto na stred, ako mám to zošitie, vlastne mi beží švík. Na to som vlastne poobaľovala tie bočné strany vlastne našej čelenky. Takže vidíte, že tuto je tak viacero vrstiev. Ja už som si jednu stranu prečila, nech vidíte, ako by to malo vyzerať. Takže pozeráte sa teraz na vnútornú stranu. Takto. To isté vlastne zopakujem aj tu. Celé, ako to mám vlastne prišpendlené, tak to celé prešiem. Šite rovným stehom, 2,5 je dĺžka. Poriadne to pozapošívajte. Takže nejako takto. No a keď to teda budete mať prešité, tak si prípadne zvážte, či nechcete aj túto z týchto švíkových prídavkov trošku ubrať. Nech je to jemnejšie. Takže takto a aj z toho to sme mali 1,5 cm, tak z toho 0,5 cm ešte ukrojím. No a teraz to už vlastne len takto pekne vyhnete. Z jednej strany aj z druhej strany. No a máte pekne začistené tie čelenky a plne funkčné. Keď sa s tým chcete ešte pohrať trošku viacej, tak smelo tu si viete ešte tie dieliky dať dokopy a zošiť to ručne, ale naozaj to není veľmi treba. Pokiaľ budete šiť z elastických látok z nejakých likier, tak tam sa vám strepkať už ozaj nebude absolútne nič, takže to bude možno ešte jednoduchšie. Ale nech vidíte, naozaj sa dajú krásne projektíky robiť v podstate aj bez použitia overlockov a naozaj to zvládnu aj úplní začiatočníci. Takže nebojte sa toho, dá sa to a je to skvelé, hlavne pokiaľ máte zvýškové materiály. Veľa sme toho už spolu šili, takže verím tomu, že drobné kúsky materiálu vám určite postávali rovnako tak aj gumičky. Takže takto, máme čelenku hotovú. No, tak dúfam, že sa vám naozaj aj táto tohto týždňová téma páčila. Verím, že si urobíte naozaj kopec krásnych čeleniek a potešíte zároveň svoje kamošky, sestry, mami naozaj a mnoho ďalších ľudí. No a hlavne, že ich využijete či už pri vode, alebo pri odličovaní, alebo len tak
na dozdobenie vašich outfitov. Ďakujem, že ste si našli opäť čas, že ste si pozreli toto video. Ak ste označili, že sa vám video páčilo, ďakujem vám o to viacej, naozaj ma to teší a zároveň ma to motivuje robiť vám ďalšie a ďalšie takéto návody, takže pokiaľ ich budete chcieť vidieť aj do budúcnosti, naozaj poznačujte, že sa vám video páčilo, prihláste sa na odber týchto videí, nech teda vieme, že to naozaj zmysel má. No a hlavne si užite krásne leto a majte nádherné dni. Ahojte, vidíme sa o týždeň.